vieš? No tak popozeraj, také čo sa ti budú páčiť. Ale toto je... Jaj, ozaj. No miláčik, ja už čo mám tam zase lístok. kupuješ? Peťo mi kúpil. Som už mal lístok, bol. Miláčik, museli sme rýchlo, dneska bolo do predaja. Prečo si mi niekto? Spad, lebo on kupoval 4 lístky. A rýchlo som musel dať vedieť, lebo on to bolo. Dobre, tak nejdem nikde. Rýchlo som musel dať vedieť, lebo on mal dovolenku. Ale vedia, kúpim lístky. Ja vám kúpim 4 lístky. Už nezbylo, no. Musíš ísť niekým. Tak nie. Ale vás ako som to mal vybaviť, tak... Ja som ti akurát celá, ja som to screenshotla. Dneska proste to riešilo a on mi volal hneď o 11. že idú tie listky kúpať, či chcem niečo. Ja som povedal, nie, chcem, aby som mal. A prečo si myslel iba na sveta? Lebo on už tam mal troch kamarátov, ja som mu hovoril. Hehehehe. Seba, ešte jedného. Piči proste aj pungu, nech sa smeje. Nepôjdem na žiadny zápas proste, lebo vyšli to na teba. Ja, ale teba nezaujíma ani futbal do piči. Ale ja proste druhú slova. Vieš, aký ťažký tam proste spadla stránka, bo ja som rád, že ja mám list. Spadla stránka. Tak chod na môj na ty. Kunde. Tady sú potíže, vole. Čo? Nie proste, ja idem na celé. Tak mi poviem, predaj.